Pozdravujem všetkých. Včera som sa zúčastnil konferencie V4 v poľskej Varšave, kde boli všetci predsedovia parlamentných výborov pre pôdohospodárstvo, dokonca poľský minister poľnohospodárstva, ale aj bývalý minister poľského poľnohospodárstva. Rozprávali sme sa o nebezpečenstve nejakej falošnej solidárnej podpory o predčasný vstup Ukrajiny do Európskej únie z titulu vplyvu ich poľnohospodárstva a dovozu potravín, nekontrolovateľného dovozu potravín, ale aj komodít ako pšenica, kukurica a iné do našich krajín V4 a s ohľadom na naše poľnohospodárstvo, na našich poľnohospodárov. Keď som videl tie tabuľky výkonnosti ukrajinskej poľnohospodárskej lobby, lebo teraz už sa dá povedať, že na Ukrajine väčšinu poľnohospodárskej pôdy vlastnia Angličania, Američania. A práve tu je záujem zlikvidovať ešte aj pozostatky trhov v rámci krajín V4, pretože viete veľmi dobre, že doteraz Ukrajina vyvážala do krajín tretieho sveta svoje výrobky. Lenže keď si to tak rozmením na drobné, tak mi z toho vyšlo, že práve títo vlastníci polí, ktorí sa k ním dostali pofiderným spôsobom počas konfliktu a celkovo počas Mejdanu od 2014, tak tu docieliť len jedno. Predsa európsky trh nám viacej zaplatí za výrobky, ktoré sa produkujú na Ukrajine. Prečo by sme ich mali predávať pod cenu do krajín tretieho sveta? A tu je veľká obava všetkých zúčastnených predsedov poľnohospodárskych výborov v rámci V4, to znamená Maďarska, Poľska, Česka. Týmto chcem aj pozdraviť. Našli sme spoločnú reč, ale hlavne našli sme spoločnú hrozbu a bude len záležať od Európskej únie, akým spôsobom nastaví mechanizmy kontroly, respektíve regulácií prínosu týchto potravín nekontrolovaným spôsobom na územie Európskej únie. Ja mám však jednu obavu a tu som tam včera zdieľal a dali mi všetci za pravdu. Ako náhle bude Ukrajina prijatá do Európskej únie, bude mať vytvorené všetky podmienky ako ostatné členské štáty. A to znamená, že tu regulácia možná nebude, pretože sa bude jednať o diskrimináciu. A tým pádom budeme musieť všetko urobiť, aby sme zachránili aj to, čo ešte ostalo z nášho poľnohospodárstva na Slovensku, ale aj v krajinách V4. Urobíme všetko preto, aby sme toto nedopustili. Ďakujem veľmi pekne.